Volám sa Matej Hudák a pôsobím na pozícii Head of Publishing v hernom vydavateľstve Grindstone. Head of Publishing môžeme voľne preložiť do slovenčiny ako vedúci vydavateľstva alebo riaditeľ vydavateľstva. Čo to obnáša? Obnáša to manažovanie vydavateľského tímu a zároveň priamu produkčnú prácu na jednotlivých projektoch, na ktorých pracujeme, ktoré vydávame. Zastrešuje to od marketingu cez umiestnenie na trh až po rôzne reklamné kampane a komunikáciu s médiami a podobne. Ako vyzerá časová os tvojej kariéry v gamingu? Začal som študovať žurnalistiku v kombinácii s európskymi štúdiami, čo bolo super, ale počas som zistil, že tá žurnalistika, hlavne tá písaná žurnalistika ma nie veľmi baví a nemyslím si, že to bude cesta, ktorou by som chcel ísť. Začal som sa venovať televíznej žurnalistike a potom som zistil, že aj v tej televíznej žurnalistike som radšej za tou kamerou ako pred ňou. Tak som sa začal venovať filmu, videotvorbe. Pôsobil som v niekoľkých menších filmových produkciách a spolupracoval na dokumentárnych, ale aj hraných filmoch v Čechách. Pracoval som v televízii, aj pre Českú televíziu, nejaké regionálne v Brne a tak. Keď som zistil, že je možné využívať nejaké filmové schopnosti aj v hrách, tak som sa toho chopil a začal som hľadať rôzne ponuky, až som sa dopracoval ku ponuke vo firme Hangar 13, ktorá je známa pre sériu Mafia. A uchádzal som sa o miesto cutscene editora, kde sa to viac menej podarilo, ale chcel som doštudovať najprv, čo nebolo úplne kompatibilné s ich požiadavkou pracovať na plný úväzok. Takže som sa rozhodol, že počkám a zatiaľ, že pôjdem na nejakú stáž, tak som napísal sem, kde aktuálne som a som tu doteraz. Takže nejak asi takto. Ale čo sa týka ešte som preskočil, že som študoval audiovizuálnu tvorbu na Janačkovej akadémii a potom ako som dokončil tú žurnalistiku. Ale čo sa týka tej vysokej školy, napríklad mne osobne vadilo to kvantum vecí, ktoré som počase vedel, že nebudem chcieť použiť a bolo to také nejaké miestami zastaralé. To sa trošku kompenzovalo tými inými predmetmi a inými programmi, ktoré zase mi prišli ako užitočné. Ale čo bolo ako keby za mňa, za tých 5 rokov, to najužitočnejšie boli tí ľudia, s ktorými som sa tam stretol. Lebo tá univerzita samotná a jej prijímacie skúšky je veľmi dobrý filter na schopných ľudí. A keď ste obklopení, a to je jedno, čo študujú, čo robia, ale keď ste obklopení tými rozumnými ľuďmi, ktoré majú akože otvorené hlavy a každý z nich má nejakú ambíciu a niečo robí, tak je to strašne dobré podhubie na to, že vás to tlačí dopredu, že niečo robíte, že proste nesedíte na zadku a že sa snažíte. A si myslím, že to je 80% toho, že prečo som tu. No a padlo slovíčko cutscene. A čo to je? Cutscena je, môžeme povedať, taká filmová ukážka v hre. Je to vlastne prvok, ktorý sa objavuje v momente, kedy hráč sa dostane do nejakého bodu, kde má nastať nejaký vývoj scenára alebo niečo podobné. A taká cena vlastne viac menej tým filmovým spôsobom mu ten dej nejak rozvinie. Je to proste krátka filmová scénka, odohrávajúca sa v hre. A často tak aj pôsobí. Tá práca kamery je podobná ako vo filme často, čiže to bolo niečo, na čo som, môžem povedať, mal oko vtedy. A tu sa tomu teda venoval kolega, ale dosť takým technickým spôsobom. Čiže sme spojili sily, že ja som vlastne bol taký ten filmár v tom, on zase vedel to technicky, lebo ja som vlastne musel dohnať tú prácu v tom hernom engine, lebo predsa je to úplne iný spôsob ako v nejakých editorských programoch na video alebo na film. No tak nejak spojili sme sily a robili sme tie cutsceny. Ktoré vedomosti alebo zručnosti boli kľúčové k tomu, aby si mohol robiť to, čo robíš teraz? To je vlastne marketing, manažment v rámci gamingu.
Takže aktuálna pozícia, na ktorej momentálne pôsobím, je dosť vzdialená od tej pôvodnej, s ktorou som tu nastúpil, toho cutscene editora. A momentálne sa teda venujem vedeniu toho vydavateľstva, koordinácie a nejakého manažmentu nášho marketingového a PR tímu. Tie zručnosti, ja by som povedal, že sa to tak nejak vyvíjalo časom, čo človek musí mať asi, keď sa nejakým spôsobom postupovať nielen v gamingu, ale v akejkoľvek kariére, tak musí byť pracovitý, musí dbať na to, čo robí. To neznamená, že nebude robiť chyby, lebo tých chyb som spravil možno viac ako tých vecí, ktoré sa podarili. Ale ja tie projekty, ktoré robíme, beriem ako svoje deti a proste starám sa o nich a myslím na ne a robím všetko preto, aby uspeli a chcem, aby všetko preto robili aj všetci kolegovia, ktorých máme v tíme. Skús dať nejaké tipy niekomu, kto by sa rád venoval gamingu, či už to bude zo stránky technickej, umeleckej alebo biznisovej. Nemyslím si, že na to existuje nejaký jednotný návod, ktorý by tí ľudia si mohli prečítať a ísť za tým a zaručím to úspech. Skôr, ako som už spomínal, je to o tej pracovitosti, o tom, že ich to reálne zaujíma, zistujú si o tom veci vo voľnom čase a podobne. Ale samozrejme môžu tie príležitosti hľadať, ak ich zaujíma napríklad programovanie alebo nejaké technické zručnosti v gamingu, tak na technických školách, či už je to tu v Košicách Technická univerzita alebo STU v Bratislave alebo podobne, alebo samozrejme v zahraničí, tak sú to aj rôzne umelecké školy. Nedá sa povedať, že by sme vyžadovali, alebo že tie herné štúdia by vyžadovali mať vysokoškolské vzdelanie. Skôr ide o to, čo ten človek dokáže urobiť. Keď sa to naučí sám doma, tak je to v princípe jedno, je to super. Čiže taká nejaká snaha a určite ísť tomu napred, zisťovať si o tom veci, pozerať si, čo je trend, čo sa momentálne používa. A všetko v gamingu sa strašne rýchlo mení, vychádzajú nové verzie technológií, teraz je veľkou témou umelá inteligencia a podobne, čiže sledovať tieto veci, nejakým spôsobom na to sa snažiť reagovať tým, čo robím a v čom pôsobím a myslím si, že to každý zvládne. Aký je podľa teba mýtus, ktorý koluje a týka sa gamingu? Asi taký najčastejší, s ktorým sa stretávame, je, že videohry sú nejaké násilné alebo že tých ľudí zhoršujú ich chovanie a tak podobne. Určite to tak môže byť v niektorých prípadoch, ale ja si myslím, že takto to môže byť s akýmkoľvek médiom. Videohry sú ako keby ďalšou formou rozprávania, by som povedal, príbehov našej doby. Takže je to o tom, ako si to každý vyloží, ako to pochopí a pre niekoho to proste môže byť, aby som to nejak priblížil, pre niekoho to môže byť ako keď si niekto číta knihu, tak on je v tom príbehu prostredníctvom hry. Je to pre neho záživnejšie, pretože je priamym účastníkom, ovláda tú postavu v tej knihe, povedzme, a rozhoduje, čo tá postava bude robiť. Takže je to trošku iné médium. Ale v zásade je veľmi, veľmi dobré, veľmi pekné a dajú sa s ním zažiť veľmi, veľmi pekné zážitky. Top 3 obľúbené hry. Jednotka bude God of War séria, určite. Dvojka, povedzme, World of Warcraft a trojka len z čistej nostalgie zo strednej školy Counter-Strike. Top 3 herných soundtrackov. Bude to dosť podobné, takže God of War a World of Warcraft a trojka asi Witcher, Zaklinač. Aké sú top 3 gamerské eventy, festivaly alebo súťaže? Jednotka bude Reboot Develop, by som povedal pre mňa. Super event v Chorvátsku pri mori. A dvojka môže byť Gamescom, povedzme. Je to síce také viac drsné v kovových halách, ale predsa najväčšie.
A trojka tiež z také nejakej nostalgie, keď som pokrýval ako novinár e-šport, tak to môžu byť eventy Intel Extreme Masters, napríklad Katovice alebo Kolín. FPS hry alebo RPG hry? RPG hry. Počítač alebo konzola? Počítač. Mody alebo originálna verzia? Originálna verzia. Ako vyzerá kolaborácia s rôznymi tímami v rámci vývoja hier, takže ITčkári, dizajnéri, marketéri? Tá kolaborácia je na viacerých úrovniach. Jedna je nejaká tá manažerská, kde každý team leader z toho oddelenia musí komunikovať s ostatnými a nejak reportovať, čo to oddelenie robí. Ale v princípe, ak sú tí ľudia schopní, pracovití a robia rádi to, čo robia, tak je tá komunikácia a to prepojenie vždy dobré, čiže to je to, čo sa snažíme aj u nás, aby to nejak fungovalo. Nie je to vždy ľahké, lebo každý človek je iný a má nejaké iné požiadavky a priority a podobne, ale musí sa to dať skoordinovať. Bolo niečo, čo ťa možno že zarazilo na tvojej pozícii, alebo niečo, čo si nečakal, že bude súčasťou tvojej roli? Asi všetko, čo robím. Ako fakt, lebo tým, že ten Grindstone ako vydavateľstvo je, povedzme na rovinu, že startup, tak robím veci, ktoré proste som nikdy v živote nerobil, a či už je to od nejakých zmluv a editovania nejakých právnických vecí až po bukovanie nejakých hotelov pre hostí a občasné nakúpenie pečiva do kuchynky, akože všetko. A je to super. To nemalo byť sťažnosť. Aká je najväčšia chyba, ktorú vidíš robiť mladých ľudí, ktorí majú túžbu dostať sa do tohto gamingového sveta? Asi najväčšia chyba je podľa mňa strach, alebo taký prehnaný rešpekt. Neviem, či som povedal správne, ale skôr to, že sa im príde, že ten gaming je niečo nedostupné, niečo, kde musia mať strašne veľa skillu, aby tam mohli prísť, a vôbec to tak nie je. Je fakt potreba byť proste kreatívny, mať rád hry a venovať sa tomu, a aj dajme tomu mimo práce, a potom to ako ide prakticky samo. A ja by som povedal, že nebáť sa, a keď majú nejakú príležitosť, vidia nejakú príležitosť, je kopec zaujímavých herných eventov, či už online alebo on-site. Robíme aj tu v Košiciach konferenciu Game Days, takže proste prísť. Pre študentov je to zadarmo a je tam kopec príležitostí, kopec štúdií, kde sa dá opýtať, kde sa dá dostať feedback na svoju prácu, na svoje portfólio, a nikto sa im nebude smiať alebo niečo podobné. Čiže vedia sa zlepšovať a ono raz sa to určite stane, podarí. A čo ženy a gaming? Máme veľmi schopné kolegyne a momentálne aj veľa stážistiek, čomu sa tešíme. Lebo ten ženský pohľad je vždy trošku iný, a častokrát sa stáva, že sa nad niečím ako s kolegami napríklad nehádame, ale máme iný rozdielny názor, a keď do toho príde napríklad tá žena, tak sa pozrie a povie nejaké riešenie, ktoré nás vôbec nenapadlo alebo niečo podobné. Čiže ten pohľad je super, že tam je a je dôležitý. A myslím si, že aj podľa toho, čo vidíme z tých našich konferencií a tak, myslím si, že tých žien je v gamingu stále viac a viac. A myslím si, že to je super. Dajú sa robiť svetové projekty na Slovensku? Čiže pracovať na svetových tituloch sa na Slovensku určite dá. A robia to mnohé štúdia, vrátane nás. A okrem hier, ktoré si sami navrhujeme a sami vydávame, spolupracujeme s mnohými zahraničnými partnermi na veľkých AAA projektoch, ako napríklad Dune Awakening, Commandos Origins, alebo aktuálne spolupracujeme aj na, môžeme povedať, najúspešnejšej slovenskej hre Workers and Resources Soviet Republic. Hard skills alebo soft skills? Čo sú dôležité? Ktoré sú dôležitejšie? Čo sa týka hard skills alebo soft skills, tak určite záleží
o akej pozícii sa bavíme. Na pozícii, ktorej som ja, by som povedal, že sú dôležitejšie soft skills, ale dostali ma na ňu hard skills, takže je to ťažké. Ale myslím si, že keď ten človek má soft skills a chce, tak hard skills je vždy dohnať. Aj soft skills, ale hard skills sú ľahšie. No. Kde sa vidíš ty a firma o 5 alebo 10 rokov a ako vieš tomu prispieť aj ty? Dúfam, že o 5 až 10 rokov sa budeme vidieť na tomto istom mieste, možno s viac kolegami a s niekoľkými úspešne vydanými titulmi. A verím, že tomu viem prispieť tak ako doteraz, to znamená prácou a asi ničím iným. Baví ťa to? Ak by ma to nebavilo, tak by som tu nebol. Jasné, hrozne ma to baví. Baví ma to trochu, až by som povedal možno veľmi, že človek ráno vstane, že sa ide o 3 ráno napiť a potom nevie zaspať, lebo rozmýšľa nad tým, čo bude už o tej 8 ráno robiť v práci. Čo vidíš ako svoj najväčší kariérny úspech a potom najväčší kariérny fail? Najväčší kariérny úspech si myslím, že sa ešte len tvorí, ale uvidíme samozrejme. Každopádne sú to asi hry, ktoré sme doposiaľ vydali. A najväčší kariérny fail, bolo kopec failov, bolo kopec vecí, ktoré som spravil zle a nespravil možno tak, ako by som chcel, alebo mi proste nevyšli a myslel som si, že to je strašná pohroma. Ale nechcem znieť ako z motivačných videí, ale proste je to tak, že sa tým failom človek naučí a potom vie, že to už nemá opakovať. Problém je, keď to opakuje, ale keď sa z toho poučí, tak ja si myslím, že sa to ani nedá nazvať fail. Je to také, že skúsenosť, experience. Čo by potrebovalo počuť tvoje 15-ročné ja? No, svojmu 15-ročnému ja by som asi len povedal, nech pokračuje v tom, čo robí, nech hrá hry, nech o nich píše a nech sa im venuje. Možno nech si trošku viac verí a nech sa menej stresuje nad tým, čo bude a ako bude. A v tých 15 rokoch som to nejak veľmi neriešil, ale určite nech ide na tú vysokú školu a nech stretne tých ľudí, ktorých tam stretol. Bez akého skillu by si nemohol robiť to, čo robíš teraz? Asi by som povedal, že to je jazyk, angličtina, ktorú som sa začal učiť na základnej škole, možno ešte v škôlke, to už si nespomínam, ale najviac som sa teda, vyskyloval proste v hrách a v seriáloch anglických, ktoré som popri tom všetkom pozeral. Takže nemal som s tým nikdy nejaký extra problém. A na tej vysokej škole som to potom tak nejak ešte dotiahol a funguje to, dúfam.